Dámy a páni, milí hostia, prosíme vás, aby ste nerobili žiadne vizuálne a audiovizuálne nahrávky a ďalej ich zverejňovali. Tento program je vytvorený v rámci projektu len pre vás. Ďakujem. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom kultúrnom programe, ktorý pre vás pripravili členovia folklórnej skupiny Bústavníček, Roma Milo a Červená kustečka. V našej obci žijú Rómovia. Mladí a deti vstúpili do detskej folklórnej skupiny Bústavníček, potom sa obrodili. Nacvičili program, s ktorým sa vám predstavia podľa cigánskej básne. Po vystúpení rómskej skupiny Roma Milo vám zaspívajú dva malé speváčky. Karolínka Budinská, Maria Bačnová a jeden spevák, Denis Ulíku. Thank you.
Thank you.
jak idu si rada za života. Thank you.
detskej folklórnej skupiny. Tanička Tomášková a ostatní. Thank you.
Ďakujem.